14 spal damage, tak to ešte vyriešim, ale potom určite chcem kritové. To je jednoznačné. Už točím. To isté ostatní. Máme veľmi profesionálny let's play. No vrr. Silenzika sum, poprosím. Shouldn't we speak in English? No. Hello, my name is Fulup Frajerka. Hello, my name is Hej, mám Brambus, to radšej tak spraviť. môj kamarát. Pokiaľ máš hit, tak to sprav tak. Ale nie, my budeme Pravý teraz hit mám, vážny pravý let's hit. play. From Trnava, Áno. I'm 21 years old. Or 21 years. Ešte nemáš 21 years. Lebo Almost. 10% Ani almost. To ja by som mohla hovoriť, že mám 18. No, Počkaj, sakra. ale nie, tak musíme spraviť taký preslov, nie? Že Prečo nemám riešiť hit zatiaľ, hovoríte? drahí diváci, tu vidíte slakovať 25 členov gildy Betrayed, No, popotujte ich. Nech tu neslakuje. konkrétne Infi, Caroline, Kerpio, Eviana, Zoben, ich Zlírek, využite, Magnatus, asi na Ramirez, Gorajka, Durandel, Kumar, Imoen, Nokoment, Herkulka, Kliknite Tomhox, mu, Hellfish, Chazi, Gulko, Natalka, Ulrika, Silencio, Tanan, Ondrik, Sandokan a Mám Shades. zatiaľ 43% creed a keby som tam dal tie dva To bolo body, pre tak vás. mám 47. Tak. Lebo vás Balans. ľúbim. 3 body. Krásny úvod. Ďakujem. Sama Tri? som ho vymyslela. Zoberiem dve. Body ti do toho vyjdu, Tri drahá. to by bolo, o 6 Nie? Presne, ja mám rovnako istú talenty spravené jak ty, akurát, že Fire, teda Frost rovnako nemám a istú chodím spravenú 3 body na talenty jak Critical on. Mass a chodím No. Improve. You are betrayed? Dobre, Na naladil miesto si ma na to, ideme na to hneď. Zradili ma. Máš pravdu. Zradili. Počkaj, video. Bav. Je to video? No Aj však tak sa točíme zabudol video. toto oily, takže... Nie. Nie, že väčšie nehovná. Ale nie, mi ich posielal Kde si? e-mail, nie? Chcem, aby si natočila, ako krásne sa točí moje miesko. Kde Si si? mohol narobiť Počkaj. viac na... Skoro som Počkaj. si mal točiť zase miesko. Počkaj, počkaj. Nie, stoj. Ja si to musím 25 priblížiť. On vydrží minimálne na mesiac. No. Ó, a ten water shield. Stač spím na Double točka, all the way. Double čo? Točka. Jaká točka? Treba chytiť zorný na to. Ježiš, mám tam strom v zábere. To je bonsai. Počkej, ja to Bonsai, nechcem Shades. Bonsai, bonsai. A ja som špatná opica. Ale preto to na konci. Dobre, mesiac. Mám. Slaky, slaky, slaky. Počkaj, pozriem, či ide patrola. A ja som tam aj písal, že som čakal na debilov, Nevadí, ktoré talentno. Infinity. Toto video Toto video dáme na YouTube a ukážeme všetkým, ako sa profesionálne slakuje. Drže, oni sú tu dispozície. Profesionál slakaris? Ne, Ješin. Ješin. Drahá, ten mob ma zranil. Oh, Emocionálne. damageujúca opica v červených topánkach. Drahá, ja som bol zradený mobom. Počkaj, ja to budem posielať aj Šimonovi a Bronke a Alenke, tak počkaj, ich pozdravím. Ahoj Šimon, Bronka, Alenka, my sme teraz natočili video, lebo sme strašne slakovali. Damage! Som vám písal. Ale až nejaký žebrák si to nevie otampnúť, to je veľmi ser. Nech si na jasno, ja môžem gabať. Nie, Debility, vole. nie. Ešte ty oce, No furt ahoj, Mošin, Alenka a Bronka. Super. A ešte musíme dať ahoj, mami, som v telke. Počkaj. Niekto mi tu ojebal. Dobre, nič. Niekto ho tam ojebal. Ďakujem ti, ale... Kúpil ma nastrali, ty vole, ja si No to vypilo, pretampoval vypilo. na žebrackého moba. Gratulace. Gratulujem. Congratulation. Tak mají víc, že bereš měsíc Ešte ide aj veľký. povcoval. Počkaj, za kým Sumnite ma máme. rovno, keď budete pri tom Summoning Stone už. Summoning Stone. Ahoj, mami, som v telke. Tak. Dobrý deň, teta, ja som A v taktiež. pozrite, takto sa vajpuje. Dostala som Domination, hej, a žijem Jeden jediná. Tam dispelní ďalších. Si asi jediná, čo prežila, že? Ja, Teraz áno. no. Nechápem proste. A žijem, ale keďže som... Nehnevajte sa na mňa, ale ako... Fakt, Nekrič, hovorím niečo. ja ti hovorím, že jednoducho... Ja ti hovorím, že môj target udělal. Pekne sa to navyviazalo. To je schoda náhod, ja za to nemôžu. Toto bola náhoda, hej.
Sumnite To ma si to nehlavne ako nevysvetľujú. Keďže ja som Že- Warlock a nemôžem resovať, tak ja skončím video, hej, dovidenia. Ľubím vás. Jednoducho tam musia byť Filipko, polymorfy pozdrav naraz, sa alebo divákom. proste... Ja neviem. Zdravíč, Cox. Tak nebolo nás Z dosť. tých, čo sú označené... Čaute, ako asi ma save cez nich damage, nepočuť. Tak tí nedispelujú.